keď už ťa prestal baviť tvoje AEG. Chcel by si od svojej gany viac. No kombinácia ďalekého dostrelu a vysokej kadencie úplne tvoj mechabox nezvládne a rozsype sa po pár tisícoch výstreloch. A ty stále hľadaš ganu, na ktorú sa môžeš spoľahnúť v každom počasí a vždy len kedy budeš chcieť hrať, že ťa nenechá v poli samého. Ale je tu jedno riešenie, o ktorom si už určite počul. Menom HPA. Ale kde také HPAčko zohnáš? A kto ti ho postaví? A čo k nemu potrebuješ? A tak si začal hľadať nejaké ideálne riešenie. Lenže HPA systémov a rôzneho HPA príslušenstva je plný celý internet. A teraz ako vybrať tie správne, aby ti to fungovalo tak, ako má. Takže čaute ľudia, chcel by som vás privítať môjho dnešného ďalšieho videa. Toto sa bude konkrétne týkať mojou cestou HPA. Už ma to celkom začalo unavovať. Rozsypané ložiska, rozlamané piesty, ozubenie, hlúposti proste. Tak som sa vlastne rozhodol prejsť na HPA. Už budem aj ja nosiť tento potápačský bordel so sebou. A toto video sa zároveň spojí s recenziou na X-Custom regulátor. Určite ste ho všade možne videli, počuli, ale nikto neviete, čo vlastne od toho máte očakávať, či to máte kupovať, či sa to oplatí, či je to hlúposť, či je to dobré. V tomto videu si to dneska zodpovieme. Samozrejme, nebudem to hovoriť, ja keďže samozrejme začiatočník HPAčkom, čo mám skoro úplne nulové skúsenosti, vám nemôžem radiť, aký regulátor je dobrý. Takže ja si do tohto videa samozrejme pozvem u nás Maťko z týmu. Nemá prvú HPAčkovú ganu, nemá ani druhú HPAčkovú ganu, ani tretiu HPAčkovú ganu. Neviem sám ani koľko ich má, ale má ich veľmi veľa. Lebo Maťko má samozrejme veľmi veľa peňazí. Ale tichučko, nebo nekupuje. No, tak si samozrejme už toto video spojíme také kratučké inštalačné video, kde do svojej gany hodíme konečne niečo rozumné, teda HPAčko a vyhadžeme ten AEGčkový bordel proste. Ten X-Custom regulátor potom odskúšame na vysoké RPS-ovej gane, klasické MK18 s takými mid RPS-kami a proste odskúšame viacej zbraní, porovnáme viacej regulátorov. Potom budeme samozrejme porovnať tento Redlineový, ktorý mám aj ja, pretože bol v dobrej cene, ale samozrejme, toto sa bude meniť, aj toto sa bude meniť od X-Custom za fialový a že vám takú chvíľku kopnem si do svojej gany HPA systém a potom vám to hodím menší test na Airsoftových hrysko. S Biňom sme to testovali a ja by som si teraz asi rovno dal také menšie inštalačné video. Zatiaľ sa majte, prehodíme pohľad. No, takže už z tohto pohľadu máme túto vec od gateu. Pekne si idem vylagrovať mechabox. Už som si pootváral mechabox. Tu mám pekne vylagrované všetko, ložiska sú preč, mechabox pekne vyčistený, aby tu nebolo nič masné, proste krásne vyčistený. Tu už máme pekne, tak to iba v rýchlosti to spravíme. Ak si pekne spúšť, tu poukladáme pekne oné káble. Tento HPA systém som kúpil lacnejšie, kúpal som ho od takého pána, ktorý to mal vlastne urobené do predpažbia, kabeláž, tak ja som vlastne prepajkoval a predložil z procesorovky, tu som to prepojil a predložil som si to do pažby, do tubusu. Ešte si spúšť vypodložkujem tu, nech mi nebeha. Jednu a druhú podložku. Dobre, toto je v pohode. A hodím tam aj túto. Dobre, teraz si to pekne zavriem a vyskúšame, či mi to bude pekne jazdiť, aby sa nič nedrhlo. Počkaj, ak si to pekne kabliky, nech sa mi nederú o žiadne hrany, nech to je všetko v pohode. Výhoda CNC Mechaboxu, že není tu napríklad ten klasický odliatý, ten HPA systém nemá kamo žiadnu volu, vieš, že tam leží, že tam sedí jak uliatý proste, hej. Spúšť je v pohode, aj cykluje v pohode. Takže je tu vlastne ten CNC-čkový mechabox od Minecraftu, hadicu, je tu EPS tá hadica, čo ide z HPA systému preložená tu. Je tu vlastne Titan 2, procesorová jednotka, alebo FCUčka takzvané. Trysku som tu dával neviem akú, dĺžka, ale vypočal som mu tak, že keď som proste vložil, že keď si tu vložíš alebo priložíš hlavne s komorou a pozrieš sa dnuka, tak tryska by ti mala presne tu zasadať dnuka do hobab gumičky, aby si nemal žiadne úniky vzduchu, hej, samozrejme. Takže už žiadne vylámané piesty, hej, pozeraj, to už sa ti nebude stávať, môžem klikerovať koľko chcem, no a ja by som to asi už aj zavrel, dobre, kábel mám jak mám, a takto toto rovno môžeme si zavrieť. Celý ten mechabox by vlastne mal byť čistý, bez nečistôt, bez hociakého mazíva, bordelu, proste žiadne soplečínske. Z druhej strany už tu máme potom, samozrejme to je optická procesorová jednotka, takže tu si už potom na ten prepínať strelby
Dáte takúto nálepku, čo už som ja trošku zodral, ale ja som retardovaný, to je jedno. Proste si tu dáte túto nálepku, tu si pekne vložíme, tuto je optický senzor, nemal by to byť zacapkané, zaprasené, práve kvôli tomu sme pekne čistili ten oný Mechabox. No, prvorade, čo by som mohol spraviť, je napojiť si baterku, aby si to spravil. Zapáš si Bluetooth, poloha tohto, hej, že keď už pozriem, že to cykluje. Hej, zadná, predná, predná. Hej, tu mám flašku už, zapatú. Ready. Zapneme si režim, že môžem strieľať. Všetko by malo fungovať ako funguje. Opustíme hadicu. Toto máme funkčné. Už by som si to iba nahodil do pušky. Dáme pekne, že semi, jednu dávočku, naše HPAčko je. Hej. Tak, týmto to bolo zakončené, že to funguje. Dobre, test MK18, čo tam máš za systém? Je tam Wolf a 603 hlaveň. Koľko tam máš RPS-ok? 25 cca. OK. Test stability X-Custom regulátoru? Tam iba spam semička, hej. OK. Keď zajeb dávku. Akože ale drží ho dobre, kam som úplne bez problémov, čo sa týka tohoto. Okay. Ideme tam teraz hodiť viac RPS-ov gunu. Najväčší hnus, konektor. Chceš dokrútiť pezička, či? No, jebnem tam vyššie pezička. Okay. Kde sa to dokrúca, kurva? To je tu vpredu, myslím. Tak toť. Hej. No, takto nejako. SMGčko z Pulsar D od Gateu. Ako to máš hlavne? 603 je tam zase. Okolo 40 RPS. Koľko dá buchať? Odlietneme. No a to máš nejakých 40 RPS toto. Čo ešte ideme skúsiť? Môžeme tam ešte jednúť APčko, keď chceš. Je to APčko v konverznom kite. OK, môžeš s tým zaťukať. Semičko. Okay. Môžeš tam kopnúť full auto. Počkaj, opačne ten regulátor. Sorry. S tým, že ono to stiahne kvôli tomu, že máš tam ešte blowback, takže preto je tam taký rozdiel. Okay. Čo ešte, ideme tam hodiť ten max flow teraz? Môžeme tam dať kľudne ten max flow. Je tam? Mám tam strašne napíšu vždycky proste ako kocký rek. Koľko tam je pezíčok? Neviem, či to vôbec pôjde. Dobre. Čo je pesu? Skúsim druhý. Ja máš 2 PS max flowy? Chceš to dať do videa? Hej, asi je. Že na týchto regulátoroch, na tých max flokových musíš stále robiť to, že ho rozobereš a máš tam také tie dištančné kružky vnútri proste, ktoré sú ako keby oproti sebe, jak taniere proste, že ich máš takto proste na sebe naskladané. A musíš tam dávať proste medzi to takú vazelínu proste, keď to tam nemáš, strašne ti proste skáče a neudrží ti proste potom RPS-a. A je úplne jedno, že či máš ganu na 40 RPS alebo na 20 alebo proste na 15, za mňa akože je dosť shit ten regulátor, že za tú cenu proste môžeš mať buď ten X-Custom, ktorý je lacnejší, alebo proste si kúpiš ten Redline, ktorý je síce drahší, ale je to ako keby podľa mňa taký high level, vieš, že do tohoto už by som v živote nešiel. Čo ti je? No! Som to tak troška čakal. Max flow, že? Klasicky. Fakt som sa infarkt, Ja kam. som sa tiež lákol. Dobre. Čo mu robí? Neviem, nie tam teraz nejakých 70, dám tam 120 aspoň. OK. Aby to malo nejaký zmysel. Okay. Hlavne podľa mňa tieto flowy sa aj na piču nastavujú, že proste ten Redline má omnoho také, toto mi príde extrémne jemné a niekedy sa tie ukazovatele proste, tie budíky sa proste sekajú, je to úplne také. Vieš si vybrať omnoho lepší regulátor ako je toto proste. Počkaj, pes ide. Ja. To bude ťukať jak blázon. Hauko. Počkaj, vydržím ešte aspoň 10 sekúnd. Dobre, semičko. To je druhý max flow.
Oni teraz relatívne držia. Ja som ich predtým, než sme toto išli skúšať, tak sú proste obidva na novo premazané. Po koľkých guliach ti začne možno robiť hlúposti? Možno tak 5000 gulí cca. Čo mám ja vyskúšané, hej, možno že niekomu na menej, záleží podľa mňa aj od toho, že aký hráš tlak. To máte rovnaké skúsenosti, napíšte do komentárov samozrejme. Ten max flow je proste na 5000 rán, môžeš ho zase rozoberať. Ideš na nejakú milsimku, hráš dajme tomu gulomet, hráš proste nejakú RPS-ovú gunu, 5000 rán máš relatívne rýchlo vystrelaných. Vieš si to zložiť, že nie je to až nejak akože taký obrovský problém. Ty kokos za tie peniaze, hlavne čo sa týka toho max flowu, príde mi to strašne málo guli na to, aby toto robilo, vieš, že proste po 5000 ranách, kámo, HPAčko máš mať ty kokos na to, že vystrelaš toho úplne nezmysel guli a stále to robí proste to isté, čo to robilo pred x desiatkami tisíc guli. Ďalšia výhoda. Na žiadnom inom regulu mi to nerobí. Kaž? A ako môže to byť aj tým, že dobre je chladnejšie, alebo čo, hej? Ja, to je tá istá fľaša, hej? Nie je tu žiadna iná fľaška. To je tá istá fľaša. To je tá fľaša, z ktorou sme one. A to zase robí, vieš kvôli čomu? On není na doraz, zase není na doraz, proste, keď si to natočíš. Lenže ty stačí, že ho potočíš proste o štvrť otočky a tebe to zo 100 pézičiek spraví 300 proste reálne. Aha. Takže je veľmi dobrý nápad na to, ako si dodrbať gunu. Koľko máš odohráte a jak dlho máš tento EPS? Neviem, koľko ho môžem mať, 3 roky, 4. Hral som s ním reálne tak 10 hier, 15 maximálne. Koľko gulí môžem mať odstrelených, že dokopy? 30 000, 35 maximálne podľa mňa. A za mňa aj tie hadice, akože od toho EPS-u, to je proste úplne hnoj. Že proste keď si pozrieš túto hadicu, tak keď si ju porovnáš, tak proste okolko je hrubšia, vieš? A hlavne, proste takto ju pohýbaš úplne, že nič. A toto, ani za svet, proste to je úplne, že... Dobre, možno, že z nejakého hľadiska, že ti vydrží tá hadica možno, že o 1 rok, 2 dlhšie, OK. Ale keď sa pozeráš na to, že ako sa s tým hrá, tak sa s tým hrá katastrofálne podľa mňa, že proste strašne ti to zavadza, keď niečo robíš s zbraňou. EPS, hej. Že ten X-Custom je super a to isté aj ten Redline. A teraz si zober, že teraz keď porovnáš toto, to je raz taká hadica proste. Nehovoriac o tom, že dobre, môžeš si tam buchnúť nejaký takýto návlek. No tam ide o to, že proste proti tomu mechanickému poškodeniu ten návlek máš na to, aby sa ti to proste nejako neprerezalo, nepoškodilo nejakým iným spôsobom, chápeš? Jasné. Tu má proste, keby dáš ešte ten návlek na to nejaký, čo vôbec pochybujem, že niečo také majú, lebo aj keby mali kokos, tak tá hadica bude takáto. Čo ideš, polievať záhradu alebo ideš hrať airsoft? Neviem, akože všetci, čo sme to mali v týme, tak mi príde, že proste každý na to nadáva. Zasa popýtam ešte na Instagrame, čo hovoríte na EPS Max Flow a môžem to hodiť do videa. Lebo každý, čo takto to v týme mal, tak sme to v podstate predávali preč, lebo úplne, že k ničomu, podľa mňa. Ako dobre, možno keď hrá niekto DMR, že má nejaké pomalé semičko, tak teoreticky ten regulátor nemusí byť špatný, možno sa tu nájdú aj ľudia, ktorým to funguje úplne normálne. Dobre, MK18, zase teraz ale z Redline, môžeš? Semičko ideš, nie? Semičko, hej. Okay. To je zase tých 25 RPS. Asi trošku menej ako ten X-Custom skáče, či? Pozri. Vieš čo, troška asi, hej, ale myslím si, že tam nie je až taký brutálny rozdiel. Dobre, SMGčko, 40 RPS-ok, teraz Redline, poď. Bola počuť taký buchot. Bucha to ako jebla, fest. Bucha, no. Dobre, polička. Zober si, že... Ešte máš ťukať semičko? Ti jebe. Taký... Zakýval ti, daj pusť. Veri, ide modrá! Zo spodu ide modrá! Toto je semi. Počkaj. Prosím vás. Ďakovala. Ďakujem ti za zhliadnutie môjho videjka.
Dúfam, že som ti pomohol pri výbere tvojej hadice a regulátora na tvoje nové HPAčko. Ak sa ti páči moja tvorba, nezabudni dať odberík aj like a môžeš aj komentárik pre algoritmus. A nezabudni samozrejme sledovať môj Instagramik. A môžeš si pozrieť moje ďalšie videjko, ktoré ti tu vyskočilo.